mohol podržať. Teraz ma dojazdil, to je už teraz Maťo. Je dajú náhradná. Teraz spraví dobrý čas. No ticho, ty sa nedojebe. Tam to nedojebe, tak spraví pekný. On to prešiel, čo? Jo! Ale pozor, ide ešte raz. Ešte raz ide. Teraz to je pravda. Tam je foťák, bacha. Do piči, daj. Nevidím do piči. Nedoje to. Máte ešte raz? Dobrá. Aj, utekaj. Poď, Máte, poď, nazvieš sa do piči. Poďte sledovať nás. Jedna závodná. Počuješ, choď sledovať čas. Dobre, dajme si teda ešte jeden zo šoferského prostredia. Riaditeľ sa pýta svojho nového vodiča. Vaše meno? Milan, pán riaditeľ. Zamestnancov nevolám krstným menom. Priezvisko? Zlatko. No tak môžeme vyraziť Milan.